HP Software sa svojím spôsobom vyvíjal alebo spolu vyvíjal celé to IT. My sme vždy boli súčasťou toho, ako sa vyvíjalo IT, ako hardwareová záležitosť. Čiže vždy náš software sa točil okolo hardwareu, mal na starosti komunikáciu medzi hardwareom a používateľom. Je to rozsiahla oblasť, je to na dlhší opis, ale v každom prípade sa práve snažili všetky tie partikulárne riešenia ujednotiť a preto sme vytvorili nejaký ten systém centier alebo systém performance suites. V každom prípade zameriavame sa na operations, na IT operations, na kvalitu aplikácií, na vývoj aplikácií, čiže application development management. Zaoberáme sa veľkými dátami, ako som už povedal, je tam viacero riešení, kde využívame práve také cez celú šírku nášho portfólia. V každom prípade to stojí na riešení IDOL, ktoré dokáže spracovávať neštrukturované dáta, na riešení Vertica, ktoré dokáže spracovávať štrukturované alebo čiastočne štrukturované dáta a takisto to využíva niektoré funkcie bezpečnostných softverových riešení, ktoré práve majú na starosti to zaznamenávanie udalostí a incidentov. Náš software, dá sa povedať, už aj opustil vody čistého datacentra. Máme riešenia, ktoré sú vyslovene biznis orientované. Čiže sú to riešenia pre právne riešenia, sú to marketingové riešenia a už spomenuté bezpečnostné riešenia, ktoré nesedia len čisto v IT. Máme viacero modelov, je to ten subscription model, software as a service, takisto sú to rôzne freemiové modely, kde to prémiový produkt je v obmedzenej funkcionalite danej dispozícii pre zákazníka, ktorý má potom veľmi ľahkú možnosť na rozdiel od open source softvéru rásť, s tým ako budú rásť jeho požiadavky, môže prejsť na ďalšie verzie nášho softvéru smerom samozrejme k platenému a to znamená aj podporovanému riešeniam. Sprostredkovávame našim zákazníkom možnosť vývoja, testovania bezpečnosti aplikácií. Sú to podnikové bezpečnostné aplikácie, alebo teda riešenia. A keď som spomínal platformu Haven a jej vlastne otvorenie pre vývojárov, práve naši alianční partneri už na základe tejto platformy vyvinuli špecifikované riešenia. Spomenuli ste e-health, riešenia pre bankovníctvo a všetky tieto riešenia, ktoré musia spracovávať dáta, ktoré sú inak veľmi ťažko postihnuteľné alebo proste nám prenikajú cez prsty a ako vieme na základe analýz je to väčšina dát, ktoré nám doteraz prenikala cez prsty. HP Foundation Care, jedná sa o zjednodušenie z portfólia služieb. Z niekoľko možností sa stali 3 možnosti v rôznych SLAčkách, v rôznych reakčných časoch. Pre mňa veľký benefit je, že každá táto služba je súčasťou služby, je aj softwarový support s nárokom na aktualizácie trebárs, čo je veľmi zaujímavý fakt pre zákazníkov, že pri HP softvery majú nárok automaticky pri kúpe Foundation Care majú nárok aj na softwarové aktualizácie. Druhá skupina služieb sú proaktívne služby. Jedna súčasť sú reaktívne služby, de facto Foundation Care, ale s prvkami proaktivity. Služba Proactive Care ponúka zákazníkovi flexibilitu v tom, že má plne monitorované prostredie a automaticky funguje na princípe komunikácie s call centrom. Je to plne automatizovaný systém. Pri nejakej chybe alebo pri nejakom probléme je automaticky vygenerovaná správa, ktorá pri aktívnej zmluve priamo putuje do HP, kde následne automaticky je riešená v našich systémoch. Druhá časť mojej prezentácie bola sústredená na proaktívne služby, pomocou ktorých vieme predchádzať problémom prv, nech sa stanú. Pri prvej skupine jedná sa o tzv. HP Foundation Care, jedná sa o zjednodušenie z portfólia služieb. Infraštruktúra musí byť stále dostupná.
Tí zákazníci dneska nie sú schopní tolerovať výpadky tejto infraštruktúry. A vnímame to tak v konzumerskom svete, vnímame to hlavne v segmente našich korporátnych zákazníkov. Tie výpadky sú nepriateľné a preto je dôležité nie len tieto výpadky možné riešiť veľmi rýchlo. Je naopak našou snahou im predchádzať v tom, že máme kvalitné nástroje na to a my ich naozaj v rámci našich riešení poskytujeme či už zákazníkom alebo sami sebe, pokiaľ sa o tie infraštruktúry staráme sami, na to, aby sme dokázali týmto potenciálnym rizikám ich identifikovať a v predstihu ich odstraňovať.